Vítajte pri dnešnom pohľade do sveta financií a technológií. Pred sebou máme analýzu spoločnosti Gevorkian AS od Gafric Research. Konkrétne, jej výsledky za prvý štvrťrok 2025. Cieľom je tak trochu rozobrať, čo stojí za jej naozaj silnými číslami a strategickým smerovaním. A možno pochopiť aj ten vlastne zaujímavý kontrast medzi tým, ako funguje a ako ju vníma trh. Presne tak. Gevorkian je naozaj taký unikátny hráč v Európe, v tej práškovej metalurgii. Pozrieme sa na dáta, na tie finančné výkazy a analýzy, aby sme si poskladali obraz o jej fungovaní. Práve na začiatku roka 2025. Fajn, takže poďme na tie čísla, ktoré hneď ako sa povie udrú do očí. Tržby v prvom kvartáli 2025 stúpili medziročne o vyše 11%, to je takmer 21 miliónov eur. A ešte pôsobivejší je čistý zisk. Ten narastol o viac ako štvrtinu, skoro 3 milióny eur. Ale čo mňa osobne najviac zaujalo, je tá EBITDA marža. Skoro 40%. Ako je to vôbec možné v tomto odvetvi? No a to je skutočne výnimočné číslo. Tá EBITDA marža, teda tá ziskovosť z hlavnej činnosti však, pred úrokami, daňami, odpismi, na úrovni 39,99%, to je naozaj najvyššia spomedzi porovnateľných firiem v sektore. A priamo to súvisí s efektivitou, to je jasné. Potvrduje to aj ten ukazovateľ tržieb na zamestnanca za kvartál, to bolo vyše 125 000 eur. Čím vlastne prekonávajú aj takých gigantov ako Kennametal či Sandvik. Naozaj. Takže za tú maržou nie je len nejaká náhoda, ale reálna efektivita. Čo ju poháňa? Čo za tým je? Sú za tým jasné strategické kroky. A investície samozrejme. V prvom kvartále napríklad dokončili robotizáciu 2 kalibračných lisov. To jednoznačne optimalizuje výrobu a proste znižuje závislosť od ľudskej práce. Zároveň rozšírili výrobné priestory o viac ako 1000 m2, čo im dáva kapacitu pre ďalší rast. A zdá sa, že tú kapacitu aj využívajú. Vidím tu zmienku o diverzifikácii, nové kontrakty v obrannom priemysle pre Európu a USA, rozširovanie dodávok pre autonómne vozidla v Amerike, ale aj aktivity v sektoroch ako ropa a plyn či optoelektronika. To znie ako rozkročenie na viacero nôh, že? Áno. A tá diverzifikácia spolu s tými dlhodobými kontraktami prináša stabilitu. To je dôležité. Fascinujúce je, že koncom marca mali zazmluvených už 93% plánovaných tržieb na rok 2025. A dokonca aj vysoké percentá na roky 2026 a 2027. To je pre firmu v priemysle obrovská devíza, tá vysoká miera predvídateľnosti. Keď hovoríme o stabilite, ako je na tom firma z pohľadu dlhu? To býva často taká Achillova päta rastúcich spoločností. Áno. Pozreli sme sa na ten ukazovateľ čistého dlhu k EBITDA, teda ako rýchlo by firma teoreticky splatila svoj dlh zo svojich prevádzkových ziskov. Odhadovaná hodnota je okolo 2,36 násobku, čo je, povedzme, v rámci priemyselných noriem. Samozrejme, je tu výzva. Refinancovanie tých zelených dlhopisov, čo sú splatné v roku 2026. To treba sledovať. Ale návratnosť investovaného kapitálu, ten ROC, je solidných 7,5%. A aj tá odhadovaná beta, viete, miera volatility voči trhu, vychádza z tých silných Q1 výsledkov a naznačuje skôr stabilitu, nie nejaké divoké výkyvy. Takže operačne a strategicky to vyzerá veľmi dobre. Ale ako sa na to pozerá trh? Cena akcie bola začiatkom júna okolo 224 českých korún, no analytici dávajú cieľovú cenu výrazne vyššie, medzi 310 a 330 korún. Prečo ten rozdiel? No to je tá zaujímavá otázka, presne. Jeden z ukazovateľov ocenenia, ten pomer hodnoty podniku k prevádzkovému zisku, EBITDA, môže sa zdať vysoký, okolo 27,5 násobku. Ale analýza naznačuje, že to nemusí byť nutne znak nadhodnotenia. To nie. Skôr to ovplyvňuje štruktúra dlhu a hlavne tá nižšia likvidita akcií na trhu. Jednoducho povedané, s akciami sa neobchoduje až tak často, čo môže trochu skreslovať tú valuáciu. Keď to teda zhrnieme, aké sú tie kľúčové body? Čo by si mal človek odniesť z tejto analýzy? Možno cez optiku SWOT. Určite. Silné stránky sú, myslím, jasné. Tá špičková marža, vysoká efektivita, zabezpečené kontrakty na roky dopredu a diverzifikácia, to sme spomínali. Na druhej strane slabinami sú práve tá
spomínaná nižšia likvidita akcií a úroveň zadlženia s rizikom refinancovania. Príležitosti. Tie ležia v rastúcom dopyte po práškovej metalurgii. Špeciálne po technológiách ako MIM, to je vstrekovanie kovových práškom, a sinterovaní. A v ďalšej expanzii samozrejme. No a hrozby sú, povedzme, klasické. Ceny energií, vstupov, úrokové sadzby a celková makroekonomická neistota. A netreba zabudnúť ani na tie nedávne úspechy, že ocenenie EY podnikateľ roka pre CEO Artura Gevorkiana, zaradenie medzi najlepšie riadené spoločnosti Deloitte. To tiež o niečom svedčí. Takže keď si to spojíme, Gevorkian v prvom kvartáli 2025 ukázal naozaj silné výsledky, mimoriadnu prevádzkovú efektivitu a jasnú stratégiu rastu cez investície a diverzifikáciu. Fundamenty pôsobia naozaj pevne, aj keď to trhové ocenenie možno ešte úplne nereflektuje tieto kvality. Presne, a na záver možno taká myšlienka na zváženie. Gevorkian má zjavne technologický náskok. Vstupuje do veľmi perspektívnych oblastí ako autonómne vozidlá či obrana. Aký by mohol byť ten ďalší, tak povediac, veľký skok pre firmu s takouto špecializáciou? Bude to nejaká nová technológia? Alebo prienik na úplne nový trh, ktorý zmení pravidlá hry? To ukáže asi až čas.